Ako si jednoducho aj ty môžeš vylepšiť svoj Nintendo Switch. Tým, že je Nintendo prenosná konzola a všetci ju so sebou nosíme niekam, keď cestujeme, dajme tomu v batohu, není zrovna ideálne mať tieto joycony alebo tieto zadné triggery len tak pohodené v taške. Každý by si preto mal podľa mňa zaobstarať poriadny obal. Ja mám napríklad takýto poriadny hardcase, ktorý je naozaj hardcase. A je to podľa mňa lepšie oproti tým klasickým takým obalom látkovým, pretože pokiaľ to dám do tohoto a náhodou nejak nešťastne pohodím s taškou alebo ju niekam položím, tak sa naozaj nemusím báť o svoj Switch. Čo je bonus? Tak väčšina z tých obalov prichádza aj so sieťkou pre držanie nejakej kabeláže alebo sluchadiel a takisto vlastne so slotmi pre naše kartridže, na ktorých máme hry. Čiže pokiaľ si kúpiš poriadny obal, tak v ňom máš priestor na svoje príslušenstvo a môžeš pohodlne cestovať so svojím Switchom a hlavne bezpečne. Čo sa týka ovládačov, tak si myslím, že joycony sú naozaj super, ale len ako ovládače, ak niekam cestujeme. Pretože pokiaľ si ich dáme do tohoto gripu, ktorý nám prichádza spolu s Nintendom, by som povedal, že núdzové riešenie, pretože každý, kto hral na tomto gripe, tak pochopí po 10 minútach, že to je strašné. Je to úplne neergonomické a krčovité, hlavne pre ľudí s väčšími rukami. A takisto joycony ako také nie sú úplne ergonomické, keďže tie zadné triggery sú úplne maličké. Takisto aj tlačidlá sú maličké a naozaj, čo mne osobne chýba, tak je poriadny D-pad. Preto si myslím, že každý, ktorý hráva buď v dotknutom móde pri telke alebo na monitore, by si mal zaobstarať poriadny ovládač. Ja tu mám napríklad Nintendo Pro Controller, ktorý som si kupoval spolu so svojím Switchom a môžem ho doporučiť, pretože tá ergonomika toho ovládača je naozaj parádna. Takisto má 40 hodinovú výdrž baterky na jedno nabitie, čo je úplne postačujúce na naozaj že dlhé hranie. Nemusím absolútne riešiť dobíjanie toho ovládača. Jediná nevýhoda sú možno tie zadné digitálne páčky, ktoré sú také, aké sú, ale pokiaľ hrávaš Fortnite a hry mu podobné, tak možno aj oceníš tie zadné páčky, pretože sú dosť responsívne, čiže to je pre Pro Controller, ale sú samozrejme ďalšie alternatívy. Veľmi taká populárna je ovládač od 8BitDo, ktorý veľa youtuberov doporučuje, čiže určite aj ty zainvestuj do poriadneho ovládača pre svoj Switch. Pri ovládačoch zostaneme a myslím si, že táto vec pomôže veľa ľuďom, ktorým sa potia ruky počas hrania. Sú to také malé thumb gripy, alebo teda gripy na tie analógové páčky, ktoré sú na ovládačoch. A na to, že to je taká malá blbosť silikónová, naozaj na AliExpresse to zoženieš za 2 eurka. Ti to spríjemní hranie ako také, pretože vďaka textúre, ktoré majú na sebe, dosť zabraňujú klzaniu počas hrania. Čiže pokiaľ máš páčku v tej jednej a tej istej polohe, pokiaľ niekam cestuješ v hre, tak sa ti absolútne neklže prst a naozaj je to proste vec za pár eur, ktorá ti úplne spríjemní hranie. Čiže veľmi doporučujem, je to naozaj pár eurová záležitosť a odporúčam to vyskúšať každému. Čo sa týka Nintendo Switch ako takého, tak jeho dotyková obrazovka je fakt magnet na škrabance. Môže sa ti ľahko stať, že ti padne, poškrabeš si ho, alebo máš dlhšie nechty a počas hrania si ho omylom poškrabeš. Alebo, čo je asi najhoršia vec, tak pokiaľ si nedávaš pozor, keď vkladaš svoj Switch do doku, vďaka plastom, ktoré sú na bokoch, si veľmi ľahko vieš poškrabať a tým poškodiť svoj Switch. Preto každému odporúčam zainvestovať naozaj do akéhokoľvek vlastne skla alebo fólie, ktoré si vieš dať na svoj Switch. Je to taktiež pár eurová záležitosť, ale podľa mňa ti to o dosť spríjemní a hlavne ochráni svoj Switch. Čiže každý jeden z vás si kúpte poriadne sklo a chránte si svoj Switch. Posledná vec, ktorá sa týka hlavne tých, ktorí radi sťahujú, je microSD karta, ktorú si vieme dať na svoj Switch. Klasický Nintendo Switch má 32 GB voľnej pamäte, OLED verzia, ktorú mám aj ja, má 64 GB pamäť. Je to dosť, pokiaľ teda hrávaš primárne na kartridžových hrách, ale pokiaľ rád sťahuješ, tak ti tie hry vedia toto úložisko veľmi rýchlo zaplniť. Preto odporúčam zainvestovať do naozaj akékoľvek SD karty. Nintendo Switch je loknuté na 30 MB za sekundu, čiže pokiaľ tam dáš SanDisk, Kingston, Samsung, akékoľvek rady, naozaj nepotrebuješ investovať do nejakých extreme rád, pretože je to zbytočné vo finále, lebo ti to aj tak lokne na tých 30 MB za sekundu, tak si vieš za povedzme 20 € rozšíriť svoj Switch o 128, 256, možno takedy aj 512 GB, čo ti rozšíri úložisko natoľko, že ho nedokážeš zaplniť. Napríklad ja tam mám 128 GB kartu a naozaj je
ledva zaplnená a to tam mám naozaj že veľa hier. Čiže odporúčam naozaj zainvestovať do akejkoľvek SD karty, lebo fakt ti to spríjemní hranie. Odporúčam zvážiť zainvestovať aspoň do jednej z týchto vecí, pretože naozaj ti vedia spríjemniť hranie na tvojom Switchi. Pokiaľ v tomto videu nebola nejaká tvoja obľúbená vychytávka na Switch, tak ju určite daj dole do komentáru. Ak sa ti video páčilo, určite ma podpor odberom a lajkom a vidíme sa na budúce.